Dnes uvidíte extrémne veci, kamoši. Nachádzame sa v Liptovskom Mikuláši a máme pripravené extrémne mampiči výzvy, perfektné otázky a kopec cien od mampici.com. Tak ja to už ďalej nejdem naťahovať a poďme rovno na to. Máme tu mampiči výzvu. Poznáte značku mampiči? Áno, poznám. OK, ale musíte to aj niekde sledovať na nejakej sociálnej sieti, tak aby sme sa vôbec k tomu mohli dostať. Wow, no výborne, follow tam je, ukáž to ešte na kameru. Tak, chalani, prvú podmienku máte splnenú, aby ste mohli vyhrať toto tričko. Ale teda ešte teraz tá druhá, tá podstatnejšia, odvážnejšia. Máme tu teda mampiči výzvu a úloha znie jednoducho a jasne. Musíš zavolať nejakej svojej blízkej osobe, máme otcovi, nejakému fakt top kamarátovi, že ťa načapali v supermarkete kradnúť a musia po teba prísť. Ideš do toho? Idem, jasne, idem. Tak ty si frajer, tak poď kamo. Komu budeme volať? Lukášovi, kamarátovi. A kto je Lukáš? Skús nám niečo o ňom povedať. Môj taký veľmi dobrý kamarát. No dobre, tak poďme na to. Skús to aj potom hlavne na reproduktor, aby sme ho počuli. Lukáš? No? Potrebujem, aby si rýchlo prišiel po mňa do Kauflandu. No na čom? No na aute, lebo načapali ma kradnúť a potrebujem rýchlo zdrhnúť. No tak to je pekné, a čo? Lebo Jägra som ukradol a chceli po mne občiansky a zdrhol som. Tak čo teraz? No potrebujem, aby si po mňa prišiel. No ja neprídem, určite nie, volaj bratrancovi. Bratranec je v robote, nemôžem, fakt. Potrebujem, aby si prišiel. No tak zmizni a čo dáte do mesta? Dobre, tak idem utekať. Je to tam, kámo. Zabil si, tak OK. Kámo, tak maj piči, buď živote šťastný. Odmena je tvoja a nech sa ti darí. Čaute. Čaute, kalani, poznáte značku mampiči? Jasné, jasné. A sledujete to aj niekde na sociálnej sieti? Áno, na TikToku a sledujem. A bomba, ukáž to ešte aj na kameru, nech to všetci vidia. Tak. Prvú podmienku máte splnenú, kámo, aby ste mohli vyhrať toto tričko. A máte 10 sekúnd na to, aby ste povedali mám piči odzadu. Poďme na to. I-čip mám. Chlapec, zabila som, videl naše videa. Tričko je tvoje. Majte piči, buďte šťastní a nech sa vám darí, kamoši. Kámo, počkaj, poznáš mám piči značku? Poznám. Výborne, no, tak teraz, že to poznáš, ale ešte, aby sme vôbec mohli súťažiť o to tričko, tak musíš to niekde sledovať na sociálnej siete. Sleduješ to niekde? Jasne, sledujem to na Instagrame. Fakt? No, a už to vidím. Bomba, tak to ukáž na kameru, je to tam. Výborne. Dobre, kámo, no a teda tá druhá časť. Hovoríš nejakým cudzým jazykom? Po anglicky, po česky. No, super, dobre, tak ja vyberiem angličtinu a kámo, ja len chcem od teba počuť, ako by si preložil do angličtiny názov mampiči. No dobré, a skús tam ešte viac variant, že ak by to mohlo byť, lebo ono to je vraj veľmi ťažké preložiť. I can f*** that? OK, si frajer, kámo, ja som to chcel počuť. Tričko je tvoje, vlohu si splnil, tam myslím, že ani nejaká úplne správna odpoveď nebola, takže to len takto chcem. Tak maj piči, buď živote šťastný a nech sa ti darí, starý. Čau. No kámo, poznáš značku mampiči? Jasné, jasné. No, výborne, a sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti? Instagram. Bomba, vieš nám to ukázať? Jasné, jasné. Bomba, kámo. No dobre, tak prvú podmienku máš teraz splnenú. Sleduješ nás na sociálnych sieťach. No ale aby si mohol vyhrať toto tričko, kámo, tak musíš ešte splniť takú mampiči výzvu. No a už dneska sme tu skúšali hocičo, ale tak aby sme trošku podporili aj ten šport a aby motivovali sme tých mladých ľudí. Takže ja tu mám takú mampiči výzvu. Do 15 sekúnd potrebujeme vidieť, tuto sú takéto hrazdy, tak 10 zibov. Ideš do toho? Jasné. Dáš to? Tak poď kámo, chceme to počítať. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ale kámo, bol si frajer do piči a my sme mampičisti, tak čo? My to máme piči, odmena je tvoja, vieš, však u nás sa cení aj snaha, aj keď v živote stále hovorím, že snaha je na dve veci, ale v tejto chvíli sa tá snaha cenila, takže ďakujeme krásne za tie ziby aj za to, že si urobil s nami video. Maj piči, buď šťastný, nech sa ti darí. Čau, bracho. Stop! Kamoši, chcete získať free mikinu od značky mampici.com? Pomôž nám s nápadom na ďalšie súťažné video, napíš to sem pod toto video do komentárov a pokiaľ tvoj nápad použijeme v ďalšom videu, 50 eurový kupón na nákup oblečenia od značky Mampiči je iba tvoj. Čaute babi, môžem vás na chvíľočku zastaviť? Poznáte značku Mampiči? Jasné. No dobre, ale sledujete to aj niekde na sociálnej sieti? Jasné.
Pozrieme sa na to. Jo, už ty to aj rovno vieš, rovno do kamery, parádička, tak vy vidíte, či tam bol ten follow, tak hádam, tam bol ten follow, ja som to nestiel ani vidieť, no výborne, tak je to tam. Takže prvá podmienka, aby si mohla vyhrať, a dneska hráme o mikinu od Mampiči, máš splnenú. No a teda druhá časť toho celého je, že musíš splniť jednu úlohu a to je, že máme takú Mampiči výzvu, no a máš priateľa? Áno, mám. No a máme takú záľudnosť pre teba, vieš, že musíš mu zavolať teraz a povedať, že, no, že asi sa to nejako pokazilo a že čakáš dieťa s ním. A sme zvedaví na tú reakciu hlavne. Dobre. Ideš do toho? Áno, No super, tak poďme do toho, tak ideme mu volať. No tak to sme zvedaví. Dúfam, že zdvihne. No. Láska, počúvaj, že bola som doma a robila som si tehotenský test a keď sme tak to asi trošku ušlo a som tehotná. Počkaj, do piče môže byť tehotná? No, Fakt neviem. Áno, fakt, som si robila test a proste mi vyšlo, že som tehotná. Piči, si si fakt istá na 100%? Na 100, však mi to vyšlo. A robila si len jeden? A urobila som si 2. To piči. Tiež si vravím. Je to v piči. No teraz čo, ako, čo teraz budeme robiť? Neviem vôbec, mama ma asi zabije. Aha, teba mama zabije a ja si môžem kúpiť rakvu rovno. No, A čo teraz? Čo teraz tá... No dobre, už ho nejdeme naťahovať, povedzme, že je to bola to sranda, kamo. No výborne. Devčatá, vy ste úplne frajerky, akože ja som fakt ani nečakal, že to takto frajersky dáte, tak ďakujem krásne, odmena je vaša. Majte piči, buďte v živote šťastní a nech sa darí. Čaute. Čaute chalani, môžem vás na chvíľočku vyrušiť? Čaute. Poznáte značku Mampiči? Jasné, že poznám. No výborne, musíte to minimálne sledovať aspoň na jednej sociálnej sieti. Sleduješ to niekde? Zabité, ukáž to ešte na kameru, paráda, je tam ten follow. Výborne, takže tú prvú podmienku, kamoši, na to, aby ste mohli niečo dneska vyhrať od Mampiči, máte splnenú. No a teraz ideme na tú druhú časť. Máme tu Mampiči výzvu a tá výzva znie jednoducho. Musíš si v tomto nákupnom centre vybrať hociaký jeden obchod, do ktorého všetci traja behnete a nahlas zakričíte Mampiči a ideme preč. A máte výhru. Idete do toho? Môžete si vybrať hocičo, buď predajňa, obchod, čokoľvek. Je to na vás, povedzte kam ideme tam a natočíme to celé. Splníte to, výhra je vaša. Ideme do toho? OK. OK, vy ste frajeri, dajte na to a poďme na to. Poďte. Tak čo chalani, do akého obchodu ideme? Ktorý ste vybrali? Tak ideme rovno tu na do New Yorkera. No, bomba, kamoši, New Yorker, dúfam, že nás dneska nezoberú cajti. Mampiči! Tak chalani, akože vy ste ma úplne dneska zastrelili, ste úplní borci, máte fakt odvahu, ja toto cením. Takže kamoši, odmena je vaša, máte tu 3 trička, ja neviem, si to podielte podľa veľkosti, skúsal som to tak nejak rozdeliť, aby bolo dobre, tak si to skúste potom pošerovať, ale ste frajeri. Tak majte piči, žite šťastný život a nech sa darí, čaute. Čau. Poznáš značku Mampiči? Poznám. Tak super, a sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti? Na TikToku. Výborne, a vieš to aj ukáž? Super, je tam follow, ukážem to aj do kamery. Výborne, je to tam. Dobre, kámo, prvú teda časť tejto úlohy máš splnenú, aby si mohol od nás vyhrať nejakú zaujímavú odmenu, teda minimálne tričko od Mampiči. Druhá časť tejto úlohy je, že ja ti položím jednoduchú otázku a ty na ňu musíš správne odpovedať. No a tá otázka znie, prečo v noci je tma? Lebo slnko zachádza a vychádza mesiac. No, ale prečo? Akože, jak slnko vychádza, zachádza? Skús to nám vysvetliť. No... Lebo jak sa akože Zem točí okolo slnka, tak sa to slnko vlastne zachádza na druhú stranu Zeme a vychádza ten mesiac a tým je vlastne tma. Áno, akože ideš na to správne, ale tam asi nie je až tak problém, že sa tá Zem točí okolo slnka, ale točí sa okolo vlastnej osy. Tak, super, a keď je to teda otočené, tak je tma, a keď je to, tak je deň. Tak výborne, ale teda, povedal si to celkom správne a my sme Mampičisti, takže nebudeme vôbec to hrotiť, plnil si celú tú úlohu a sledoval si to na sociálnej sieti, aj povedal si správne, takže tričko je tvoje, maj piči, buď šťastný, nech sa ti v živote darí. Čau, bracho.